Už dávno neplatí, že by slovenská kinematografia spala. Naopak, vzniká mnoho pozoruhodných filmov, či už hraných, alebo dokumentárnych. Presvedčí nás o tom Týždeň slovenského filmu. Viac sa dozvieme od Mira Ulmana, vítajte. Dobrý deň. A Petra Gašparíka, vítajte aj vy. Dobrý deň. Takže, koľko slovenských filmov malo vlani premiéru? No, bolo ich neúrekom. Vaši diváci si spomenú možno na Učiteľku, Červeného kapitána, možno ešte pár ďalších, ale dokopy tých filmov vrátane minoritných koprodukcií, to znamená filmov, na ktorých bol menšinový finančný alebo tvorivý podiel Slovenska, bolo v kinách 29 minulý rok. To je pekný úspech. To je veľmi veľa, keď si zoberiete, že vlastne keď vzniklo Slovensko v roku 93, tak v kinách boli dva slovenské filmy, slovom dva. Pred tými 10 rokmi zhruba ešte stále sme boli na tých 3-4 filmoch maximálne za rok a posledných 5 rokov vzniká vyše 20 slovenských dlhometrážnych filmov každý rok, takže vlastne je z čoho vyberať. Vzrastá priamo úmerne tomu aj kvalita tých filmov? Samozrejme, keď si zoberieme, že vlastne v 95. vznikla Šulíková záhrada, a potom každý ten slovenský film raz za pol roka, keď prišiel do kín, tak sa to porovnávalo so záhradou. Vždycky to bolo horšie. Tí diváci vlastne prestali chodiť na slovenské filmy postupne do kín. Ale vlastne tá kvantita priniesla aj kvalitu. A nielen kvalitu, ale myslím, že aj celkové tá úroveň slovenskej tvorby za posledné roky sa zlepšila. Čo samozrejme prospelo aj tomu, že diváci opäť našli tú stratenú dôveru v domácu tvorbu a začali chodiť na slovenské filmy do kín. Ako je to teda v súčasnosti, pán Gašparík, pokiaľ ide o návštevnosť slovenských filmov zo strany slovenských divákov? Tá návštevnosť, mám pocit, neustále narastá. Tento rok je možno až takým extrémnym príkladom. Mali sme dva, a máme ešte stále v kinách, dva veľmi divácky úspešné domáce filmy. Je to titul Všetko alebo nič a titul Únos, obidva pomerne nedávne. Jeden z nich už prekročil 300 tisíc divákov, čo je teda výborný úspech, a druhý prekročil 200 tisíc zatiaľ, ale uvidíme, kam to pôjde. A minulý rok bol tiež niekoľko divácky úspešných filmov. Spomeniem napríklad Červeného kapitána, ktorý valcoval kína v lani takto pred rokom vlastne presne. A, takže ja myslím, že tí diváci si nachádzajú tú dôveru znova, ako pán Ulman spomenul, a začínajú chodiť do kina a snáď teda aj na naše podujatie, ak nestihli v lani. Ja by som len jednu vec k tomu, že si to veľmi neuvedomujeme, ale ten nárast je veľmi veľký, pretože pred 10 rokmi, v roku 2006, som pozeral štatistiky, keď som sem išiel, tak na všetky slovenské filmy do kín prišlo vyše 13 tisíc divákov. Úplne na všetky, ktoré sa hrali počas roka. Hej. Teraz ešte sa neskončil tretí mesiac roku a už na všetky slovenské filmy prišlo vyše 600 tisíc divákov. Hej. Čo je niekoľkonásobný. Presne takto. Keby niekto sníval v tom roku 2006, že by sa to mohlo zlepšiť, tak myslím, ani v tých najtanejších snoch by ho nenapadlo, že to môže byť takto. Týždeň slovenského filmu je teda čím špecificky? Na čo sa môžeme tešiť? Týždeň slovenského filmu má to špecifikum, že je vlastne prehliadkou, takou bilančnou prehliadkou celej minuloročnej tvorby. To znamená, že tešiť sa môžeme na všetky tituly domáce, ktoré boli uvádzané v distribúcii, a aj niekoľko filmov navyše. Takže kto nestihol tie filmy minulý rok v kinách, má možnosť ich prispozrieť teraz v apríli do kina Lumier. A aké sú to filmy, hrané alebo dokumentárne? Sú to aj hrané filmy, aj dokumentárne filmy. Je tam dokonca aj niekoľko animovaných filmov. Hoci v tej distribúcii bol minulý rok iba jeden animovaný film, koprodukčný, česko-slovenský. My premietame aj niekoľko krátkometrážnych animovaných filmov, o ktorých viac teda povie o celom programe Miro Ulman. Povieme si o chvíľočku o programe. Ešte si najskôr povedzme, prečo ste sa rozhodli tento Týždeň slovenského filmu organizovať. Čo je vlastne akože cieľom celej tejto prehliadky? No, vlastne takéto bilančné prehliadky národnej tvorby sa tradične usporiadavajú v okolitých krajinách. U nás niečo takéto chýbalo. Predtým to bolo vlastne jednoduché, pretože som často žartoval, že my sme jediná krajina, ktorá má takúto bilančnú prehliadku nie v jednom meste, ale počas celého roka, v celej republike, pretože ten jeden film, ktorý vznikol, sa hral všade. Ale postupom času, keď tá tvorba narastala a začala byť aj kvalitnejšia, začala mať úspechy aj medzinárodné, tak
bolo dobré ako ozaj sa zapodievať tým, aby sme urobili takúto prehliadku, čo sa pred 3 rokmi konečne poprvý raz. Bolo už samozrejme niekoľko snáh aj predtým, ale vlastne prvý raz pred 3 rokmi vznikol Týždeň slovenského filmu ozaj na tejto báze, že je to bilančná prehliadka a premietame tam nielen všetky filmy, ktoré sa dostali do distribúcie, ale navyše je to spojené aj so sprievodnými podujatiami, kde sú rôzne panelové diskusie, jednak o tvorbe, jednak o kritike, pretože bez tej reflexie vlastne nie je to vlastne komplexný ten pohľad na tú tvorbu. To znamená, že keď diváci prídu počas toho týždňa do kina, tak budú mať šancu jednak všetky filmy uvidieť, jednak si konfrontovať svoje názory s názormi renovovaných filmových kritikov slovenských a takisto budú mať možnosť pri niektorých filmoch sa stretnúť aj s ich tvorcami a hercami a po projekcii s nimi podiskutovať, čo je takisto lákadlo aj pre tých, ktorí už náhodou ten film videli, pretože majú jedinečnú šancu sa vlastne stretnúť s tými protagonistami filmov. Asi bolo teda cieľom aj to, aby ste ľuďom na jednom mieste v jednej kope ukázali, že tá slovenská kinematografia naozaj stojí za to. Že stojí za to a že je o mnoho pestrejšia, než možno si aj myslia, alebo mnohí ešte stále tak tkvejú na tej predstave, že slovenská kinematografia je mŕtva, nič sa netočí, nemáme na čo chodiť do toho kina. Snáď ich tento rok presvedčil už konečne finálne a snáď ich o tom teda presvedčia aj naša prehliadka už 4 roky. Tak aký teda program ste pripravili, na čo sa môžeme tešiť? No, môžeme sa tešiť jednak na hrané filmy, či už to bol hit Červený kapitán podľa Dominika Dána, alebo Učiteľka za úlohu, v ktorej Zuzana Mavreri získala cenu za ženský herecký výkon na festivale v Karlových Varoch. Je tam road movie Stanko, ale my sme taký zvláštny fenomén, že zatiaľ čo v tých okolitých krajinách buď dominuje hraná tvorba, tvorba pre deti, tak u nás stále sú v popredí dokumenty. To znamená, že v top 10 najnaštevanejších filmov za minulý rok slovenských boli až 4 dokumenty. Tí, ktorí majú radi hudbu, tak si môžu pozrieť IMT Smile a Lučnica Made in Slovakia, Richard Miller Nespoznaný. Tí, čo majú radi šport, môžu si pozrieť Finále, čo je vlastne dokument jednak o Zlatých chlapcov z Belehradu v konfrontácii s súčasnou futbalovou reprezentáciou, ktorá postúpila na Európsky šampionát vo futbale minulý rok. Je tam rozprávka Aniel pána 2. Sú tam 3 filmy o Tatrách napríklad. Život v oblakoch, o Kamzíkoch tatranských, potom Sloboda pod nákladom Pala Barabáša, ktorá je pod tou tatranským nosičom. A potom sú tam ďalší dokument o Tatrách, ktorý nakrútil režisér Dvořák. Spomínal som, že je tam jeden animovaný film. No, u nás je situácia s animovanými filmami taká, že v tých top 10 najnaštevanejších filmov každý rok z desiatky je minimálne 6 animovaných filmov, ale na Slovensku dobre vieme, že od roku 1980, keď nakrútil pán Kubal Krvavú pani, tak až do roku 2015 žiadny ďalší animovaný film nevznikol. Takže ani není na čo chodiť, pretože ten domáci film vlastne nie je animovaný. Ale u nás, ako som hovoril, sa skôr chodí na tie dokumenty. Ten animovaný film sú koprodukčné smrteľné historky. A okrem toho, ako hovoril kolega, tak zaradili sme do programu ešte pásmo animovaných filmov, kde sú jednak študentské, jednak nezávislé diela. A diváci si tak budú mať vlastne možnosť urobiť predstavu o tom, aký je ten súčasný animovaný film, pretože bohužiaľ vlastne okrem večerníčkov v televízii není veľmi šanca vidieť tieto filmy v kine. Z tých sprievodných podujatí, na čo by ste chceli upozorniť? Už sme spomínali tie odborné diskusie, ktoré budú prebiehať. Jedna bude venovaná hranému, jedna dokumentárnemu, jedna animovanému filmu práve. Budú reflektovať minuloročnú tvorbu. Jedna bude venovaná aj filmovej kritike slovenskej, ale diskusie budeme mať aj naviazané priamo na niektoré z filmov, to budú večerné diskusie. Jeden z nich bude venovaný filmu Ja, Olga Hepnarová, príde porozprávať pán Heretik a pani Heretiková o tom, ako možno istá forma psychopatie je v každom z nás, aj keď viem, že oni nemajú radi slovko psychopatia.
povedia nám, že prečo ho nemajú radi. Ďalší z filmov sa bude venovať slovenskému jazzu v emigrácii. Tá diskusia bude venovaná, respektíve prebehne po filme Para nad riekou, ktorý je jeden z tých hudobných dokumentov, ktoré máme v programe. A tretia diskusia bude tiež venovaná hudobnému dokumentárnemu filmu, kontroverznému, zbudil isté kontroverzie ako viacero filmov režiséra Mira Rema. Je to film Richard Miller Nespoznaný a budeme diskutovať s režisérom a s ďalšími dvomi dokumentaristami o tom, čo vlastne spôsobuje kontroverzie okolo dokumentárnych filmov. Budeme sa venovať etike zobrazovania možno protagonistov v dokumentárnych filmoch. Ešte si povedzme, kde to vlastne celé bude a po Bratislave, či budú mať možnosť aj mimo bratislavskí diváci vidieť tieto filmy? Budeme premietať v Bratislave v kine Lumier, to je taká naša hlavná štácia. A potom sa filmy, niektoré vybrané filmy z programu sa budú premietať v ďalších slovenských mestách, v ozvenách regionálnych. Veľmi pekne vám ďakujem, že ste prišli do štúdia Televízie Bratislava. Dovidenia. Ďakujeme za pozvanie. Dovidenia. Ďakujeme. Dovidenia. Priatelia, týždeň slovenského filmu sa začína už v pondelok, 3. apríla. Nenechajte si ho uísť. Hostiami Televízie Bratislava boli Miro Ulman a Peter Gašparík.